Aby to nevyznelo, že mám rád z toho, že niečo nefunguje, tak ako mi to bolo podsúvané na minulom zastupiteľstve, tak jednu interpeláciu predsa len dokážem dať z hlavy. A to bola tiež jedna vec, ktorú som chcel informovať počas toho bodu programu, ale dovolím si to dať teraz ako interpeláciu. A to preto, lebo nechcem, aby bola zmarená investícia o futbale, pán primátor. A dávam to takto aj na vedomie. Prečítam jedno ustanovenie zákona. Je to výňatok zo stavebného zákona, respektíve je to odsek 3 paragrafu 119. Stavebný zákon je zákon 50 roku 1976 zbierky. Budem citovať tento odsek. Ak je na konanie príslušná obec ako stavebný úrad a je zároveň navrhovateľom, stavebníkom alebo vlastníkom stavby alebo žiadateľom o povolenie terénnych úprav, prác alebo zariadení, ktoré sú predmetom konania, krajský stavebný úrad určí, ktorý stavebný úrad vykoná konanie a vydá rozhodnutie. Ja to preložím na drobné. Toto ustanovenie stavebného zákona hovorí o tom, že obec, ak koná ako stavebník, to znamená žiada, alebo navrhuje v územnom konaní, alebo ak sa koná o stavbe, ktorá je jej majetkom, nemôže byť stavebným úradom. To znamená, že ak my dnes konáme vo veci územného konania a koná mesto Trenčín, nakoľko nemám všetky informácie, čo sa týka projektov, ale predpokladám, že sa koná minimálne o jestvujúcej tribúne, že sa koná o nejakých stavbách, za stavbu sa berie aj inžinierská stavba, to môže byť aj prípojka, prekladka, akýchkoľvek sietí. A podľa názvu, ak som usúdil, je tam písané aj stavebný objekt búrace práce a ja predpokladám, že búrať sa môže len to, čo je momentálne súčasťou pôvodného futbalového štadiónu. To znamená len to, čo je v majetku mesta. Tak predpokladám, že treba okamžite prehodnotiť doterajší postup a dávam otázku, pán primátor, nie je to ani otázka, nepotrebujem na to odpoveď. Ja skôr položím to tak. Prehodnoťte prosím vás pekne doterajší postup a ak sa preukáže, že mám pravdu, poprosím, aby sa okamžite zjednala náprava, nakoľko je konanie tak či tak prerušené, nič sa nedieje, ak sa konanie procesne zastaví a nanovo sa začne novým a príslušným, najmä príslušným stavebným úradom. Dúfam, že sa mýlim. To bola interpelácia posledná, ďakujem. Ja len k tej poslednej, že si povedal pán poslanec na záver, že to nie je otázka. Podľa rokovacieho poriadku tu musí byť jasne položená otázka. Čiže ja neviem na vec v tom poslednom prípade, na čo ti mám odpovedať. Môžem? Moja otázka znie, pán primátor, je mesto Trenčín príslušným stavebným úradom v konaní o rekonštrukcii, výstavbe futbalového štadiónu v Trenčíne? Ďakujem.